Tesla Y, ešte pred facelift, mal to byť facelift, ale čo už, nemali. 8487 km najazdených. Akože na jazdu, fajn auto, všetko pohode, kožené sedačky sú akože za mňa sú a vždy budú Somarina. Ale všimol som si jednu vec, je to nové auto, hej? Toď. A ešte toď. Kvalitne zmontované, neviem, či to bolo po búračke, alebo čo, je to predvádzačka. A toto, takto mám akože výšku očí, hej, cca. Toto ma tu celú dobu štve. Tento ostrekovač, jak tu vidím len z polovičky, tak celú dobu, čo som šoféroval, tak ma to akože celkom dosť iritovalo, že tam furt niečo vidím, furt neviem, že čo to je. Ale inak akože pekné auto, bral by som. Len, no, chcelo by to aj tu na nejaký displej. Nech to je poriadne.